Čaute všetci u dnešnom videu a dneska vám niečo povieme o kryptomenách. Predstavte si svet, kde si môžete poslať peniaze rýchlo, bezpečne, bez potreby bank alebo iných sprostredkovateľov. Presne toto umožňujú kryptomeny. Ale čo vlastne kryptomeny sú a prečo vznikli? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Kryptomeny sú digitálne peniaze. Na rozdiel od hotovosti, ktorú môžete držať vo svojej peňaženke, kryptomeny existujú len online. Nemajú fyzickú podobu, čo znamená, že nemôžete si ich vyťahnuť z bankomatu ani ich držať v ruke. Sú úplne virtuálne. Na rozdiel od tradičných peňazí, ako sú eurá alebo doláre, kryptomeny nevydáva žiadna centrálna banka ani vláda. Sú vytvorené a spravované s prostredníctvom technológií, ktoré zaistujú, že ich nikto nemôže manipulovať alebo falšovať. Prvá kryptomena Bitcoin bola vytvorená v roku 2009 a odvtedy sa kryptomeny rozšírili po celom svete. Dnes ich existuje tisíce, každá s inými vlastnosťami a možnosťami využitia. Niektoré slúžia ako digitálne peniaze na každodenné použitie, iné na investovanie a ďalšie majú špeciálne funkcie, napríklad pre hry, umenie alebo financovanie projektov. Keď si predstavíte tradičné bankové transakcie, peniaze prechádzajú cez rôznych sprostredkovateľov, banky, platobné brány a podobne. Každý z týchto krokov nielen spomaluje celý proces, ale často zahrňuje poplatky. Kryptomeny to robia inak. Ak chcete niekomu poslať kryptomenu, môžete to urobiť priamo bez prostredníkov. To znamená, že transakcie sú rýchlejšie a lacnejšie. Okrem toho, kryptomeny umožňujú transakcie kdekoľvek na svete, bez ohľadu na to, či posielate peniaze niekomu vedľa vás alebo na opačný koniec planéty. Aby sme pochopili, prečo kryptomeny vznikli, musíme sa pozrieť na finančný svet pred rokom 2009. V tom čase sa odohrala jedna z najväčších finančných kríz v histórii. Kríza, ktorá ukázala, aký krehký môže byť náš tradičný bankový systém. Ľudia si uvedomili, že ich úspory sú často závislé od bank, ktoré môžu zliať. Banky mali kontrolu nad našimi peniazmi, účtovali si vysoké poplatky, často rozhodovali, kto má k peniazom prístup. Okrem toho bola inflácia stále väčším problémom, ktoré postupne znižovali hodnotu našich peňazí. Bitcoin bol vytvorený ako odpoveď na tieto problémy. Bol navrhnutý tak, aby ponúkol ľuďom alternatívu. Systém, ktorý je nezávislý od bank, odolný voči manipulácii a dáva ľuďom väčšiu kontrolu nad ich financiami. Kryptomeny priniesli revolúciu vo svete financií. Umožňujú rýchle, jednoduché a nezávislé transakcie, ktoré obchádzajú tradičné inštitúcie. Aj keď nie sú dokonalé a čelia mnohým výzvam, ich vznik nám ukázal, že je možné uvažovať o peniazoch inak. Sú symbolom technologického pokroku a finančnej slobody, ktorá bude mať v budúcnosti pravdepodobne ešte väčší význam. Ďakujeme, že ste s nami ostali až do konca a zanechajte odber a like pre viacej videí. Strašne zloté, nie?